birthday, milá Angelika. Happy birthday to you. No, želaj si niečo? No, zvukni. Čo si chceš želať? Bravo! Zdravia, šťastia, aby si bola zdravá, šťastná, aby si mamu a tatu poslúchala. No. Všetko nás uvádzala sa veľa lásky. No? Tak všetko najlepšie k tým tvojim 4 rokom, aby si bola zdravá, šťastná, aby si poslúchala a všetko najlepšie. Postav sa, Anželko. Postav sa. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám, aby si bola zdravá, šťastná. A babinka ti praje tiež všetko najlepšie tvojim narodeninám, veľa zdravia a šťastia, aby si poslúchala mamu a tatu. Páči. No. No, čo to je?